Vítajte u nového videa, dnes keď tu budú 4 fakty o sám doma. Ak si tu nový, nezabudni na odber a poďme na video. Keď bol film v roku 1990 uvedený do kin, za prvý týždeň zarobil 17 miliónov dolárov. Pričom rozpočet na film bolo 15 miliónov dolárov. A doteraz film zarobil cez 530 miliónov. Obaja banditi by v skutočnosti neprežili. Napríklad po naraze žehličky do ksichtu by mu zlomilo lebku. Dom, v ktorom sa odohráva dej, sa nachádza v dedine Winnetka v štáte Illinois. Dnes je veľkou atrakciou a v roku 2011 sa predal za 1,5 milióna dolárov. Na fotke, kde je údajne bazová priateľka, je v skutočnosti prezlečený chlapec, keďže režisér nechcel zosmiešniť žiadne dievča. A to už je pre dnešné video všetko. Ak sa ti páčilo, nezabudni na like, ak sa ti páči kanál, tak odber a čau.